Vážení prítomní, milí hostia, dovolte, aby som vás privítala v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického v Michalovciach na seminári Svet očami autistu. Je to podujatie, keď mám povedať pravdu, prvé takéhoto druhu v našej knižnici. S nápadom urobiť niečo také pre rodičov a učiteľov prišla moja kolegynka Ivetka Majvitorová, za čo jej chcem poďakovať, lebo myslím si, že je veľký záujem a všetci sa tu dnes veľa dozvieme. Na úvod vám chcem predstaviť ľudí, s ktorými budete dnes do poludnia stráviť svoj voľný čas. Doktorka Ivetka Franzenová. Pani doktorka povedie dnešný seminár a v ďalšom bloku na starosti detičky bude mať pani magistra Lucia Kocholáčková. A celým dnešným podujatím vás bude sprevádzať moja kolegynka magistra Ivetka Majvitorová. Toto podujatie sa uskutočňuje vďaka projektu Čítajme a tvorme v knižnici a pod holým nebom a financie tým pádom sme na tento projekt získali z Fondu na podporu umenia. Cíťte sa u nás príjemne a slovo odovzdávam Ivetke. Žijem medzi vami. Na prvý pohľad som taký, ako vy. Vidím, počujem, smejem sa a plačem. Ale predsa som, vážené dámy, vážení pani, milí rodičia, deti, pedagógovia, študenti, srdečne vás vítam na dnešnom našom odbornom seminári tvorivej dielni pod názvom Svet očami autistu. Dovolte mi, aby som predstavila naše milé lektorky. Tak doktorka Iveta Franzenová je štatutárkou spoločnosti na pomoc osobám s autizmom spoza Poprad Tatry. Vyštudovala andragogiku, sociálnu prácu a špeciálnu pedagogiku. Ako vysokoškolská pedagogička vzdelávala špeciálnych a liečebných pedagógov. Následne pôsobila v tíme komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím ako analytik pre oblasti vzdelávania a sociálnych služieb. Angažuje sa taktiež pri tvorbe koncepcie starostlivosti o osoby s poruchami autistického spektra a ich rodiny v rámci pracovnej skupiny Výboru pre osoby so zdravotným postihnutím pod kuratelou Ministerstva práce a sociálnych vecí Slovenskej republiky. Magistra Lucia Kocholáčková pracuje ako pedagogička na gymnáziu Ľudovita Štúra v Michalovciach. Vyštudovala na Prešovskej univerzite v Prešove odbor výtvarnej výchovy a umenia. No a čo sa týka jej umeleckej tvorby, venuje sa predovšetkým, čo je veľmi zaujímavé, architektúre, mesta, hrady, zámky, surrealizmus, zátišia, portréty, maľovanky, umelecké predmety a kresby. Čas jej tvorby tvorí aj počítačová grafika, najmä ženská. Začneme tým prvým blokom a to je predstavenie autizmu z pohľadu neurodiverzity, životné príbehy osôb na autistickom spektre. A v druhom bloku, ako diagnostikujeme osoby s poruchami autistického spektra. Máme tu aj sprievodné podujatie, kde lektorkou je magistra Lucia Kocholáčková, Svet očami autistu pre žiakov s autizmom. Je tu pripravená tvorivá dielnička, čiže detičky nám odídu na vedľajšie detské oddelenie, kde vy aj počas prestávky sa môžete nielen občerstviť, ale aj sa pozrieť na výrobky alebo na prácu svojich detí. Kolegynka ma predstavila, ale to najdôležitejšie, čo nepovedala, je skutočnosť, že som tiež mamkou 32-ročného syna s Aspergerovým syndromom. To znamená, 32 rokov bojujem so školami, s pochopením, nepochopením, s predsudkami, so stigmatizáciami a aj páni, tak vás srdečne vítam na mojej prvej prednáške.
ktorú začneme možno trošku inak, iným pohľadom na autizmus, a to pohľadom neurodiverzity. Prvá zásadná otázka, čo to vlastne tá neurodiverzita je? Všetci, ako tu sedíme, máme dva svety. Svoj svet vnútorný, prežívania, a svoj svet vonkajší, expresívny, tzv. behaviorálny, naše správanie. Objektívny svet prežívame subjektívne, každý ho prežíva inak. Pre autistu je realita zmetok, kaša udalostí, ľudí, miest, zvukov. Svet nemá jasné hranice, poriadok. Veľká časť svojho života, alebo veľkú časť svojho života trávim hľadaním systému niečo. Naše deti majú potrebu systematizovať. Určitý poriadok, pravidlá pevné, rigidné. Pani učiteľky robia tzv. Sociálne príbehy, keď z komunikačnej knihy skladajú, čo bude nasledovať napríklad na školskom výlete. A keď len niekto trošku naruší tú štruktúru, tak sú v určitom takom tenznom napätí, a vyvedie ich to z rovnováhy a potom možno nastúpi aj nejaké agresívnejšie verbálne správanie a hotová katastrofa. Rodičia sú zúfalí, učitelia tiež, a hľadajú príniky, ako to celé uchopiť, ako. Platí totiž, že ak jedinec schopný, a je jedinec schopný rozoznávať duševný stav iného človeka, tak je tiež schopný odhadnúť dôvody jeho správania. Daná schopnosť nám tak umožňuje predvídať a kontrolovať správanie a je základom pre schopnosť empatie a poskytovania útechy druhým. Sú to deficity v komunikácii, deficity v sociálnej interakcii a deficity v predstavivosti, v imaginácii, ktoré vlastne súvisia s tou barvičkou, so zachovávaním určitých stereotypov, rutinného správania, ktoré pre autistu vytvára určitý bezpečný. V rukách držím štandardné operačné postupy Ministerstva zdravotníctva, sociálnych vecí, rodiny, tiež spolupráci vlastne vytvorili. Som veľmi rada, že tento nástroj je konečne na svete. Potom v tej druhej časti prednášky vám to bližšie predstavím. A tu sa píše: autizmus je celoživotná neurovývinová porucha. Áno, neurovývinová porucha. Nie duševná porucha, nie porucha správania, ako stále je ešte zaradený v medzinárodnej klasifikácii chorôb 10, ale v MKH 11 bude sa prizvukovať ten rozmer neurodiverzity, to znamená neurovývinová. Môjim životným cieľom je v zmysle naplnenia tej vety zdôraznenej vytvoriť modelové zariadenie pre mladých dospelých s autizmom na spôsob Drahušková Potatná. Trošku sa zastavme pri tom našom myslení, pri našom vnímaní sveta. Ako som už spomínala, rozlišujeme veľmi jednoducho kognitívny, emočný a reflexný mozog. U každého človeka pracuje inak. Pri autizme sú určité poruchy vývinu centrálnej nervovej sústavy, pretože autizmus je výsledkom celej kaskády vývinových poruch centrálnej nervovej sústavy, ktoré spôsobujú viaceré faktory receptorov na povrch tela aj z vnútorných orgánov. Registrujú hlad, smäd, teplo, zimu, prisudzujú zmyslovým vstupom určitý pocit. A pocity sú potom veľmi subjektívne a vytvárajú aj podvedomé, intuitívne reakcie. Ale čakáme, keď nám to vyschne trošku a dáme druhé kolo. Budete robiť. No a tá technika, čo sme teraz robili, stieracia, to sa volá stieracia technika, vás bavila? Na chvíľočku. Dobre, no ešte som zohnala ďalší.
jablka. Tu si sadni. Podám. Epický si si to Vidíš, aké budeš mať farebné. Wow. To je červenú a ja. To sa ti podarí. Vidíš, Vidíš, aké to máš pekné. veľa.